Ďakujem pekne, dámy a páni. Dnes som tu preto, aby som kancelárii Národnej rady Slovenskej republiky odovzdal podpisy 17 953 občanov, ktorí ma navrhujú za prezidenta Slovenskej republiky. Keďže som ich výzvu prijal, týmto sa oficiálne uchádzam o funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí mi pomáhali pri zbere podpisov, a treba opäť zdôrazniť, že to neboli ani stranícki aktivisti, ani platení brigádnici, že to boli naozaj dobrovoľníci, ktorí vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín nezištne a zadarmo pomáhali tomu, aby sa dnešný deň stal skutočnosťou. Osobitne sa chcem poďakovať členom a členkám Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorí podporili moju kandidatúru a ktorí obzvlášť aktívne zbierali podpisy. Ich podpora pre mňa ako človeka, ktorý celý svoj život zasvetil mieru, nenásiliu a odporu proti akýmkoľvek formám fašizmu, je osobitne dôležitá. S hlbokou vďačnosťou sa skláňam aj pred stovkami a stovkami ľudí, ktorí prispievajú drobnými finančnými darmi na môj transparentný účet. Oni pochopili zmysel môjho hesla "Nečakajte na zmenu, staňte sa zmenou", pochopili, prečo odmietam finančnú podporu nielen od politických strán, ale aj od oligarchov. Dnes pred vás predstupujem s tým, že poznám túto krajinu a rozumiem jej ľuďom. Chcem byť prezidentom bežných ľudí. O zjednotení spoločnosti dnes rozpráva takmer každý kandidát. Zjednotiť spoločnosť však nemôžeme na báze kultu osobnosti. Andrej Kiska sa o to pokúsil a zostala po ňom len splasnutá marketingová bublina a spoločnosť, ktorá je tragickejšie rozdelená ako pred 5 rokmi. Spoločnosť môže zjednotiť len veľká myšlienka, veľký plán, a treba povedať, že Slovensko trpí na to, že prestalo diskutovať o najzávažnejších otázkach, ktoré trápia nielen túto spoločnosť, ale ktoré trápia aj Európu a svet. Od čias, kedy sme si stanovili ako cieľ vstup Slovenska do Európskej únie, nemáme žiaden spoločný cieľ, nemáme žiaden plán, nemáme žiaden sen, ako pozdvihnúť našu vlast, ako nadchnúť občanov pre pozitívne zmeny. Toto na nás dolieha veľmi ťažko, pretože ak sa nebudeme zamýšľať nad tým, aké chceme vidieť Slovensko v budúcnosti, tak potom žiadna politika nemá zmysel. Dnes Slovensko prešľapuje na mieste aj z týchto príčin. Dnes politici nie sú tvorcami štátu, ale iba správcami moci. A myslím si, že práve prezident republiky by mal mať nielen ambíciu, ale aj intelektuálne schopnosti viesť takúto diskusiu, pretože som presvedčený, že Slovensko si nemusí vyberať medzi bledomodrou a tmavomodrou. Že Slovensko si nemusí vyberať medzi druhým Kiskom, smeráckým papalášom a extrémistom. Že Slovensko má naviac, a ja som pripravený vyviesť ho z tohto začarovaného kruhu a ponúknuť mu cestu, ktorá v duchu, povedal by som, masarykovského poňatia výkonu úradu prezidenta republiky Slovensko posilní, pozdvihne a posunie vpred v duchu zásad spravodlivo konať, mierovo myslieť a environmentálne cítiť. Ďakujem vám, ak máte nejaké otázky, nech sa páči.